Čaute, to je Netrodeska a dneska tu zase budeme hrať Minecraft, ale teraz vám ukážem jeden super mod, čo som si stiahol. Je to fakt super mod, tam máte krásne kúmeče, úplne kraso, bomba. Jej, super. Takže keď toto držíte, tak sa okolo vlastne urobí taká divná, ako keby para, volá sa Espadra de Fogo, neviem, čo to znamená. Ale viem, že to robí oheň, že proste oheň vám to dáva. Takto krásne okolo vás. Dobre, ďalšie Espadra, čo? Explozív. To robí asi nejaké explózie, alebo neviem. Dačo také. Nechápem, dobre. Je Espadra Master, to je asi nejaký silný meč. Čo si dáme? Creepera. Aha, počujem. Nie, dáme si tú kravičku. Koľko silný. A ti to dáva Resistance 4, čo je super. Jo. Je tu Espadra Pederosa. Prečo je tu lava? Ale dostáva jump boost, čo je super. Je tu nejaký Espadra teleporter. Ale toto Espadra je asi ten meč. Že je to meč. Dobre. Čo je to, sa môžeš teleportovať? To je ústav. Kúkajte, tam sme boli a teraz sme tu. Že ako real. A dáš kravu na jednu ranu. Espadra Gelo. Aha, toto asi keď ideš vo vode. My si tu dáme vodičku. A dáme si to do vody. No, veľmi to nejde. Ale hej. A je tu taký najcoolovejší a najsupernejší meč, ktorý vlastne existuje. Počkaj, dám si to využera. A to je Espadra Lampago. Kúkajte. Ja vám to ukážem z tohto výzoru. Bum. Proste všade vám to dáva ako oheň. Bum. A takéto krásne blesky, čo je úplne krása. Napríklad tu máte blesk a už ho to zabije. Vyskúšame si to na prasati a viem, že z prasatia sa spraví. Tak asi nie. No tak, prečo sa z toho nespraví pigment? To je divné. Hej, stačí. Dobre, tak sa z toho asi nespraví pigment. Čo je zle. Je dobré. Ale netuším, že čo sa vyrábajú. A ukážem vám tiež super mod, ktorý sa volá C4 mod. Takže položíte C4 na zem. Proste takto to krásne vyzerá, taká divná akoby ploštica. Nie ploštica, ako ploštica. Zoberete si detonátor, dáte C4, ťuknete tak a vám to vybuchne. A je to super. Takže ešte raz C4, ťuknú na to. C4, počkaj. The C4 explosive have been set, use the detonator and activate it. Takže tu už máme inštrukcie, takže tak a tak. Proste super, ne je to bomba. A ešte vám ukážem ďalší mod, čo je úplne fakt dobrý mod. Aby ste si mohli napríklad niečo urobiť. Dobre, dám si náš obľúbený meč do ruky. A sadnem. Jaj, si môžeš robiť ľad, to si robiť srandu. Lol. Kaj, čo sa nám pokazilo? Či bez toho?
neviem. Ale proste môžete si sadnúť na stoličku. Ja som to už skúšal. Dá sa to. Ja si dám všetko z ruky von. Prečo nám to nejde? Sa tu pozriem. Malo by ísť. Čiže dáme disable a enable. Dobre. OK. Ale nejde to. Asi treba nejakú inú. Hej, teraz už ide. Dobre. Takže takto vyzeráme na tej stoličke. A proste to je akože nejaký Minecraft. A proste tam je v tom stolička, ale ten vôbec nevidno, to je nejaké neviditeľné. Čo je bomba? Je bomba, z toho viete tiež vysadnúť. A zase ísť. Kde? Dáme tam C4. Jo, nič. Ale toto bolo vlastne skoro všetko z týchto modov. Ešte sa pozriem, že čo som tu mal. Čo som tu také mal? Čo som prešvihol? Ja si myslím, že asi nič. Vážne, asi nič. Ale fakt, toto je divné, lebo všetky meče máte po viacej. Čo je divné. A toto je najlepší meč zo všetkých. Keby ste videli mojich cík, tak Dobre, takže toto bolo asi všetko z týchto modov. Keď sa vám to páčilo, zanechajte like, keď nie. Neviem čo. A ešte vám niečo ukážem. No nie ukážem, ale poviem. Toto si môžete stiahnuť v mod Locator for Minecraft PE. Dáte tu, dáte moc a tu 14x mod a to je napríklad, x prekonuje to Ancient mod versus mod Captain America. A sú to aj Super Search, Super Chair Seater, Super Mob Revolver a úplne husté tie mody si môžete stiahnuť. A je to aj C4, vidíte? C4 mod. Takže, ako proste, keď sa vám to páčilo, nechajte like, keď nie. Keby ste vedeli zase môj chci teraz.